Ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa na to, čo nás čaká vonku, ale teraz ideme rozprávať o krčových žilách, pretože mnohí ľudia ich považujú za estetický problém, ale nemusí to tak len byť. Môže tam byť problém aj ako bolesť či opuchy. No a čo s tým robiť, a keď už navštíviť odborníka, sa ideme porozprávať s chirurgom doktorom Andriom Nikonenkom, profesorom Polikliniky Bezručova a s jeho pacientkou, takisto Viktoriou Orlickou. Dobré ráno, vítajte. Príjemné dobré ráno. Pán doktor, povedzte nám, sú krčové žily chorobou dnešného moderného životného štýlu? Áno, určite. Dlhé sedenie, státe, málo pohybu či nadvága výrazne zvyšuje riziko vzniku krčových žil. Ale chcem vám povedať, že krčové žily nie len estetický problém. Ľudia často cítia ťažké unavené nohy, nočné krči alebo opuchy. A hlavnou príčinou je to, že krv v žilách neprúde správne smerom ku srdcu, ale časť sa vracia späť a tento spätný tok krvi nazývajem reflux. Žily sa postupne rozšírujú a problémy sa zhoršujú. No, vy hovoríte o tom, že ľudia nemajú dostatok pohybu, veľa sedenia a podobne, a potom prinesiete pacientku Viktóriu, ktorá nevyzerá, že teda by nešportovala alebo že by sa nehýbala. Prečo si ty, Viktória, začala riešiť krčové žily? Bol tam nejaký problém? Tak ja som primárne navštívila pána doktora kvôli estetickému hľadisku, že mi to prekážalo na nohách, a po vyšetrení sme zistili, že tam je aj nejaký vážnejší problém, takže skôr toto bol môj problém. Pán doktor, ako dnes vyzerá vyšetrenie, ktoré absolvovala Viktória, a potom následne aj liečba? Dobrá správa je, že dnešné vyšetrenie je rýchle, bezbolestné a pacient sa nemusí špeciálne pripravovať. Trvá približne 15 až 20 minút a pomocou ultrazvuka vieme zistiť presne, ako krv prúdi v žilách a kde vzniká spätný tok krvi. Na základe výsledkov potom pripravujeme individuálnu liečbu. A dnes už vo väčšine prípadov používame moderné lazerové alebo radiofrekvenčné metódy. Ide o šetrnú jednodňovú chirurgiu, čiže bez reza a bez hospitalizácie. Pacient odchádza domov v ten istý deň. Bolo niečo, Viktória, čoho si sa bála pred týmto zákrokom, alebo si išla s istými obavami a potom si povedala, že realita versus tvoj strach bolo niečo iné? Určite to bolo niečo iné, lebo naozaj som sa bála. Ja úprimne poviem, že som sa najviac bála, že ostanú mi potom nejaké jazvičky alebo že to bude viditeľné. A musím povedať, že už v podstate aj počas zákroku, aj celá príprava, pán doktor spolu so sestričkou ma na to pripravili, aj ma upokojili, dali mi viacero možností, aby som si mohla vybrať, ako by ten zákrok mohol prebiehať. A musím povedať, že v podstate už po zákroku som odišla po svojich domov a deň na to som sa vrátila k bežným aktivitám, takže... Máš nohy ako z katalógu, takže ktorú formu si vybrala tých zákroku? Na toto by mohol odpovedať, podľa mňa by radšej... Laser, čo ste použili práve vo Viktórinom prípade? Sme urobili radiočastotnú abláciu a sklerotizáciu žil a miniflebektomiu. Takže ty si hneď odišla po vlastných domov a bolo hotovo. Pán doktor, komu by ste odporúčili práve možno takýto zákrok alebo minimálne kontrolu u lekára krčových žil? Kto je najnachylnejší? Odporúčil by som ľuďom neignorovať pocit ťažkých nóg, unavených a neviditeľné žily. Čím skôr sa problém začne riešiť, tým býva liečba jednoduchšia a šetrnejšia. Napríklad, ako môžem pozrieť na obrázku, posledný, prosím. Ešte tam máme nejaký obrázok, ktorý by ste chceli ukázať? Hneď to bude, on tam naskočí. O 3, 2, 1... Dobre. Sledujete Telerán. Ale pokojne, vidíte, o čo to máme hovoriť. Napríklad táta pani prišla neskôr, áno, čiže zákrok trval dlhšie, ale tiež bez rezu a stiegov. Ale ako sa hovorí, nikdy nie je neskoro. Pozri, lebo to vyzerá úplne... Áno, ale ja hovorím si, že niektorí ľudia si dlho veľmi čakajú s tým, kým navštívia odborníka, a už aj to estetické je potom začne zrejme vadiť najviac. Ale tá bolesť musí byť enormná už pri takýchto krčových žilách, ako vidíme pred operáciou. Áno, presne. Toho pacienta však. Áno. Čiže netreba čakať, no. Tak to je asi ten odkaz, ktorý chceme zrejme dať. A majú tendenciu sa tie krčové
svoje žily opäť objaviť a vrátiť, alebo po zákroku už by sme mali byť v podstate zdraví? Opakovanie, ak spravlená operácia dobre, to nebude opakovanie. Čiže je to v podstate jednorázová záležitosť, respektíve mala by byť. Áno. Tak, ďakujeme veľmi pekne za prínos aj váš do Telerána dnes. Verím, že aj naši diváci si samozrejme našli presne to, čo potrebovali a tie informácie. Nečakajte, to je asi ten odkaz hlavný práve pri tejto téme. Budeme vám držať palce, ale poďme na ďalšiu tému. Adamov vysvetľovač sa zameral napríklad na to, že mladí dnes pijú oveľa menej ako kedykoľvek predtým. Rastie počet tých, ktorí nepijú vôbec